Čaute, ja vás vítam, moje meno je Arnia a vítam vás zo svojho prvého videa z hry Counter-Strike 1.6 yes baby. Takže je to moje prvé video, je to sice Counter, stará klasika, stará hra, ale čo sa tak vráti starej klasike, v starej hre, nic sa nemôže proste stať, jedine tak sa zabaviť a fuck. Tam stojíš? Debil. Dostaňme hetko, nebudeme ako. Jasné. Aha, videl, ak som sundal. Čo, what the fuck? Tak teraz som riadne dostal kolízie. No ok, takže beta, zeda a tuto som vás zabil. Lagere, kosalák. No som 22 skore, slušaj ping, 43. A bože môj. Toto nevyjadrujem. Ja sa nevyjadrujem k tomuto, čo tento pidibužík spravil. Ešte zase ako nasratých. Kempiť tu nemôžem, to by bolo smrteľné, nebezpečné. Hey! What the fuck? Ja som sa nevšimol, ježiši, a ja hovorím na druhý slova, no doparoma, ja tak ešte to neriešim, proste dostal som mám 2 skóre a bude to pravdou, budem musieť mať vyrovnané skóre. Bomb has to play so VPS, tak toto bude lepšie. Free luck! Ok. Nepáčte, že buchli dvere. Aj kurňa, koľko. Zase som dal. To proste nemôže dať, čo som spravil. Keby niečo, moje meno je Arny, ale neviem, prečo som kart. Ja sa volám Arny. Som Arny A. Ale sa to zmení druhé skoro. Krásne, krátšie. Na týchto serveroch, ak napríklad napíšem F a ukáže mi tam percento z 1. No dobre, ja si idem lamiť, pozerajte sa na mňa ako lamím lama, pravá lama, originál lama. Nie som žiadna fejková lama, kamarádi, som pravá lama. Ani sa mne... Asi vás toto veľmi baviť nebude. Ale my sa to ešte naučíme hrať. Povedz. Áno, my sa to ešte naučíme hrať. No dobre, tak sa to fejková lama ako ja. Musí končiť, ja sa s vami lúčim. Teším sa na vás na druhý raz. Lúči sa s vami Arnia, odoberajte ma, subscribe, lajkujte a lúči sa s vami Arnia.